31. krát mesto Košice, potom ako pán prezident Rudolf Schuster založil túto tradíciu, sme aj dnes odovzdali tradičné ceny mesta, ceny primátora, ale tú najvýznamnejšiu cenu pro urbe pre monsignora Bernarda Bobera. Je to človek plný tolerancie, človek, ktorý hľadá spôsoby, ako pomáhať, je obdivovaný, je to človek, ktorý vždy podáva pomocnú ruku, stará sa nielen o ľudí, ktorí kresťansky cítia, ale stará sa o všetkých v Košiciach, ale aj o núdznych, aj o biedných. To znamená, spolupráca mesta Košice s pánom monsignorom je naozaj obrovská. Pomáhame si, tie vzťahy sú až hlboko priateľské a vždy tak ako my, a ja môžem dostať od neho radu, tak vždy aj pomocnú ruku a je to človek, ktorý stojí pri meste i modlitbami, i ako človek. Som veľmi rád, že sa rozhodli v Košiciach udeliť toto ocenenie práve arcibiskupovi monsignorovi Bernardovi Boberovi, ktorý si to naozaj zaslúži. Teraz obratím sa, je to katolický, tak povedia, človek s myslením, s úctou. Zoberme si posledné chvíle, keď prebiehala tá veľká vojna na Ukrajine, prebieha, ale keď bolo utečencov na hranici 1 000 000, on zobral a všetkých kňazov poslal pomáhať. Vydávali jedlo, vydávali stravu, on sám organizoval tieto veci, čiže už len z tohto pohľadu mu patrí tá úcta. Z druhého pohľadu je to veľká osobnosť Slovenska. Patrí medzi najväčšie osobnosti Košic. Určite ho môžeme prinútiť k drahému pánovi prezidentovi Schusterovi, čiže je to veľká česť, že môžeme mu dať takéto ocenenie a navrhnúť mu vôbec takéto ocenenie. Tento človek na mňa pôsobí veľmi dlho. Poznám ho určite, poznám ich 30 rokov a musím s pokorou povedať, že patrí do môjho srdca a je to veľmi významný človek a patrí mu z mojej strany, z mojej rodiny len vďaka za všetko, čo pre mňa urobil. Za to, aby sme mali rešpekt jeden voči druhému, aby sme si prejavovali úctu, aby sme stavali múry, ale aby sme stavali mosty. Ďakujem pekne za to, že som bol vybratý, posunutý a mestské zastupiteľstvo schválilo, takže teším sa aj s ostatnými ocenenými, ktorí dneska boli ocenení. No a teším sa aj z budúcnosti tohoto mesta. My sa stretávame s ľuďmi dobrými, peknými, veriacimi, menej veriacimi, aj s hriešnikmi. A to je dôležité, aby sa človek nebál zašpeniť si ruky, jak to povedal pápež, už František už nebojím sa o cirkev, ktorá si vie zašpiniť aj ruky pri práci. To je veľmi dôležité. To znamená aj niekedy aj možno nejaká kritika a niekedy možno, že aj posmech. Ale keď to človek prekoná, sám sebe obhájí práve to, čo je dobré, kvalitné a takýmto spôsobom nejak tak ukazuje cestu nielen svojej budúcnosti, ale aj iným ľuďom. Vždy človek potrebuje aj živé obrazy okolo seba, ľudí, ktorí nastavia zrkadlo a povedia, že teším sa s tebou. Z toho vyplýva aj také pozvanie, že naozaj nerobiť nejakú kariéru len pre kariéru, len pre seba, ale všetko, čo robím, aby som zameral k tomu, aby sa aj iní potešili, aby mi to dopriali a ja by som mal byť tiež taký, aby som doprial aj iným. To je vždy taká výmena tovarov, nie je to barter na tento spôsob, ale vždy je to výzva k tomu, že treba ľuďom urobiť dobre a vždy pravá láska začína od nás samých k sebe a k druhým ľuďom a ono sa to vráti potom v podobnej situácii, aj k nám to priletí.